Je tu ďalší diel série Turecký zjetín. Začína novú kapitolu menom Instrumental. Instrumental to je posledný pád, ktorý nám chýba, ale najskôr si ešte pozrieme na tému, ako vytvoriť prídavné mená z podstatných mien. A tie prídavné mená budú vyjadrovať, že niečo je s niečím alebo bez niečoho. A používame na to prípony li, keď je to s niečím, a sis, keď je to bez niečoho. Tie prípony sa riadia štvorcesnou harmóniou, takže ak máme mlieko, sit, s mliekom je sitli, alebo mliečný. Bez mlieka, sit, sis, bez mliečný. Peynir je sir, peynirli so syrom. Peynirsis bez syra. Tuz je sol, tuzlu slaný, so solou. Tuzsus bez soli, neslaný. Elma jablko, elma li, jablčný s jablkami. Elma sis bez jablok. No a s týmto instrumentálom, to je taká zvláštna situácia. Vedú sa debaty, či to je vôbec pad, či to nie je pad. No ale pre účely tohto dielu, pre účely tejto série, budeme považovať aj instrumentál za pad. Koncovka je J, prípadná spojovacia hláska, a LA. Je tam veľké A, to znamená dvojcestná harmónia, takže buď LA alebo LE. No a samozrejme tú spojovaciu hlásku J použijeme vtedy, keď to slovo končí na samohlásku. Baba je otec, babam je môj otec a babam LA s môjim otcom. Kedy je mačka, kedy LE je s mojou mačkou. Spojovacia hláska je, pretože kedy končí na samohlásku. Öğretmen je učiteľ. Öğretmenimiz, náš učiteľ. Öğretmenizle, s našim učiteľom. No a tu máme prehľad všetkých pádov v turečtine. Použijeme tam slovo mama. A na slovo mama mám pripravené krátke video. Anne? Une? Takže mama je Anne, množné číslo Anneler, matky, to je nominatív. Genitív, pretože to slovo Anne končí na samohlásku, priberá koncovku nin. A znamená to matky, alebo používame to aj pri privlastňovaní, matkin. Množné číslo Annelerin. Tu končí to množné číslo na spoluhlásku, tak pridáva sa iba koncovka in. Tu pri samohláske koncovka nin. Datív komu čomu matke, tam sa pridáva koncovka e, opäť to končí na samohlásku, spojovacia hláska ja, a ne je matke, ku matke. V množnom čísle je to anelere, ku matkám. Akuzatív, opäť spojovacia hláska je, a ne je. To je ten priamy predmet. V množnom čísle anneleri. Ablatív od matky, tam je koncovka den. Môže byť ešte dan, ale opäť sa to riadi dvojcestnou harmoniou. V množnom čísle anneler den. Lokál pri matke, opäť dvojcestná harmonia, buď de alebo da. V množnom čísle anneler de. A ten pad, čo sa naučili teraz, opäť dvojcestná harmónia a opäť spojovacia hláska je a ne je le s matkou. V množnom čísle s matkami a ne le le. Tá spojovacia hláska sa používa teda v datíve, akuzatíve a instrumentáli. Máme tu ďalší príklad, teraz na slovo, ktoré končí na spoluhlásku, kuš vták, kušnár vtáci. Genitív kušun,
Takže iba koncovka un. Sme videli, že tu bola koncovka až nin pri samohláske. V množnom čísle kušlarin, datív tam je buď a, ako to bolo tu, a ešte aj spojovacia hláska, keď je tam samohláska, a ne je, alebo kuša, vtákovi. V množnom čísle kušlara, ku vtákom. Akuzatív kušu, tam je tá štvorcestná harmonia. V množnom čísle kušlari, to je ten priamy objekt. Ablatív, kuštan od vtáka, od vtákov bude kušlardan. Lokál kušta, pretože to končí na š a vtedy sa d zmení na t. Máme kušta, ale pri matke vidíme, že tam d a ne d. V množnom čísle kušlarda, koniec koncov aj tu máme to d, pretože to končí na r. Instrumentál s tákom kušla, s tákmi kušlarla. A máme tu aj privlastňovať, no, zamena v instrumentáli. So mňou používame ten privlastňovací tvar a koncovku le, benim le, senin le, s tebou, s ním, alebo s ňou, on dva, s nami bizim le, s vami v množnom čísle sizin le, alebo privýkaní. A z nejakého záhadného dôvodu, keď tam máme oni, použijeme normálny tvar nominatíve onlarda. Osobné zámeno, žiadne privlastňovanie. No a tým sme dostali na koniec témy instrumentál.